Ahoj, volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodlí ich domova. Vítaj v tejto mojej prírodnej návodovej dielni. Dnes som si pripravila takú zaujímavú vec. Budeme to robiť s týmto, je to vypalovačka a pohráme sa s takýmito novými vzormi, pretože niektoré tieto dná mám vyrezávané, ale teraz som vyrezala len hladké a každá z vás si môže na svoje preglejkové dno niečo podľa seba nakresliť. Poďme sa spolu na to pozrieť. Čo k tomu budete potrebovať? Klasické dno, toto je dno s vyrezanými otvormi na tieto komponenty, ktoré do seba zapadajú takýmto štýlom. Do seba zapadnú a takto sa dajú potom zastrčiť do toho dna, aby mohol vzniknúť takýto príborník. Ja si to rozoberiem a môžeme ísť na to. Takže zoberte si svoju vypalovačku. Dole do popisu vám dám link, aby ste si vedeli takýto vypalovací nástroj kúpiť. Nemá len túto koncovku, má aj hladkú, rovnú, špicatú koncovku a má rôzne koncovky, ktoré majú rôzne tvary, kvetinky a vodečky a podobne. Toto, čo ste videli s tými kliešťami, treba si veľmi dať pozor, aby ste sa nepomýlili a keď sa vám povolí ten koniec, tak si ho tam našrbujte kliešťami. Označte si 2 body, aby ste si neurobili tú čiaru hajbuj, ale je dobre si naznačiť odkiaľ pokiaľ. Ak budete robiť nejakú takúto rovnejšiu čiaru a čím kratšie tam tú vypalovačku mám priloženú a čím jemnejšie, tak tá čiara je tenšia. Keď si tú vypalovačku pritlačím a nechám dlhšie na tom mieste, tak potom je tá čiara silnejšia a viac je okolo nej také žlté vypálené. A znova, treba si urobiť body 2. Ja to robím od oka, je to tvorenie, je to výroba ručná, takže pre mňa to nemusí byť pravítkoidné. Ak potrebujete mať pravítkoidné, pevné, hladké, rovné a úplne ako keď strelí, tak zoberte si centimeter alebo pravítko a naznačte si tie bodiky treba najprv ceruskou, lebo pravítko s tou vypalovačkou asi by sa trošička zohlo. A znova urobte si takto čiarky a môžete začať robiť vzor. Nakoľko je to taký špic, tak ja urobím ten vzor taký, že najprv priložím tú spodnú časť tej hrany a potom pritláčam od spodu tú vrchnenú špicu. Trošku sa mi to povolilo, takže znova klieštiky. Dobre, nie rukou, aby ste nemali popálenie. A takýmto štýlom si vypalujete čokoľvek. Je tam aj klasický špic, ako hrot pera alebo hrot cerusky. Takže keď si tam dáte ten, tak môžete si napísať svoje meno alebo nakresliť slniečko alebo srdiečko.
to už potom bude na vás, akú máte fantáziu a čo všetko budete chcieť s tou vypalovačkou urobiť. A tu budeme končiť. Tento riadok. A druhú stranu už mám hotovú. A teraz poďme na tú dolnú časť. Vy, ktorí pletiete košiky, tak už viete, čo s týmto máte urobiť, že si zalepíte tie dolné okraje, tie výbežky, ktoré pôjdu do toho kruhového dna a zlepíte si to, nahodíte osnovy a upletiete. Vy, ktorí nepletiete ešte a chcete sa to naučiť, môžete si to aj takto primerať, ale neviem, či bude vychádzať ten vzor, veď to potom uvidíme. Mne to je jedno, lebo ja to môžem takto si primerať, ale ten vzor, ktorý je už hotový, ten vysoký, spojím s dnom čistým a túto spodnú časť, nižšiu, spojím zase s vysokým čistým tým komponentom. Takže z toho to budú dva príborníky. Nebudem to dávať na obidve strany, lebo je to tam potom pre oči moc. Vy, ktorí ešte nepletiete košiky a chcete sa naučiť pliesť košiky, tak vám dám tuto dole do popisu, dám vám tam link na Pedigové desatoro. Tam si kliknite, zadajte svoje meno, e-mail a prídu vám informácie, ako začať tvoriť s Pedigom, kde kúpite materiál. A povediem vás úplne od prvých krokov cez kurzy až po dokonalé pletenie košikov z Pedigu. Kompletne začiatočnícke kurzy, že budete zruční a budete vedieť pliesť. Potom prejdete na vypletané dná, budete mať úplné základy k vypletaným dnám. Vidíte, takto vyzerá ten kríž, keď je to na všetkých stranách. Ale ja to tak neurobím v konečnom dôsledku, ja to rozdelím. Ak chcete vedieť, ako sa robí tento okraj, tak si kliknite na i, zadajte meno a e-mail a ja vám pošlem toto video. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte zaňho komentár. A teraz už ide do vody. Tak nech to dopoviem. Napíšte komentár, video zdieľajte, dajte like, prihláste sa na odbery a ja vám pošlem nové návodové video. Do pletenia. Aj druhú.